keď nie pre moje to, čo hovorím, aspoň pre skutky, ktoré konám, mi verte. A pri krste v Jordáne, keď schádza do vody a následne vychádza, Ján Krstiteľ hovorí, hľa Boží baránok, ktorý sníma hriechy sveta. Ježiš teda prináša záver svojej pozemskej cesty obetu za všetkých hriešnikov. Obetu za nás, obetu za tých, ktorí potrebujú Božie milosrdenstvo. Teda Boh je nekonečne milosrdný a neexistuje taký hriech, ktorý by nebolo možné odpustiť, ak človek úprimne ľutuje. Teda prichádza zmierenie medzi človekom a Bohom. Medzi človekom, ktorý uráža svojim hriechom nekonečného Boha, preto je to nekonečná urážka, a preto môže tento hriech odpustiť iba nekonečný Boh, ktorý prišiel Ježišovi Kristovi, aby nás spasil. Môže sa ale kľudne v našom duchovnom živote stať aj niečo také opačné, že my sa nahneváme na Boha, že my kvôli niečomu jednoducho si povieme, tak takéhoto Boha, takéhoto, ktorý na mňa takto tvrdo ide, možno k nejakému utrpeniu, kvôli nejakej chorobe, kvôli nejakým veciam, ktoré boli nepredvídateľné a bolestné, tak sa človek na Boha nahnevá do takej miery, že až povie a už do toho kostola v živote nestúpi. Ja už s tou cirkvou nechcem mať nič spoločné. Ja už nechcem ani kostol vidieť, ani z svojho okna, ani z balkóna, radšej si neotrhnem záclony. Spomínam si jeden konkrétny prípad istého muža, ktorý už je hore, ale predsa vo svojom živote mi hovoril, mal som aj ťažšie obdobia. Ja som bol tak nahnevaný na Boha, že ja som nevedel, čo mám robiť so sebou. Bol to chlap obrovský ako hora, ktorý keď bol pri plnej sile, robil takého záhradníka, tak keď mu niekto prešiel cez jeho trávnik, tak už druhýkrát určite neprešiel. A bol taký milovník holubov a všetko to mal v tej svojej haciende. Bol úžasne silný fajčiar, ktorý si ráno zapálil, potom už iba jednu od druhej a vlastne takto kontinuitne až do večera a potom si tak vyfúkol a šiel spať. No a keďže zažil som v živote také obrátenie, bol veľmi nadšený z toho obrátenia, že žil taký prázdny život, iba tie holuby a tie trávniky a tie kríky, ale keď zažil ten dotyk Boha, tak bol taký nadšený z toho, že Bože, kde som ja doteraz bol? Kde si mňa doteraz bol, že som ťa nestretol? Zažil úžasné obrátenie, ako keby nechodil po zemi, hovorí, že bol som tak nadšený. A mám dojem, že Boh je jeho najlepší kamarát, najlepší, najbližšia osoba. A veľmi sa z toho teším. No ale kvôli tomu, že mal svoje návyky a svoj štýl života, prežíval teda tú radosť Boha, ale zrazu jeho hlas začal byť taký inakší, ako keď vám trošku sa začnú zachrýplávať, alebo vypijete veľa bublinkovej vody, alebo už vás niečo chytá. A pamätám si, to veľmi dobre bolo to v roku 96, keď mi volal v septembri pred tým, ako som skladal bonu propozitum, a hovorím, Karol, čo si zase popíjal? Ale nie, vieš, čo mi tam sadlo na ten krk, ale už to tam sedí dosť dlho. A teraz čo? Pôjdem zajtra na vyšetrenie. Rakovina krku. Zobrali mu časť jazyka, všetky tie veci, ktoré bolo potrebné odstrániť. Dostal taký ten nasluchací prístroj, ktorý vyvolával takú rezonanciu a hovoril ako robot. Keď niekomu zavolal, tak mu skladali s tým, že vy si robíte zo mňa srandu, zložilo. Ten dotyčný, komu volal, keď potreboval niečo vybaviť. Keď mu lekár povedal, ale dúfam, že to budete lepšie používať ako ten pred vami, ten sa hodil po tlak. A vtedy on prišiel domov a chcel z celého hrdla zakričať, ale iba sypel ako had, lebo nemohol hovoriť. Bol tak nahnevaný, že rozbil pol obývačky, otvoril okno, chcel teda to vykričať, tú zlosť,
do celého sveta a nemohol povedať ani jedno slovo. A vtedy vlastne, keď takto bol nahnevaný a zúril, keď sa už unavil, pretože človeka unaví, keď sa hnevá a ešte nie na hocikoho, na Boha, tak vlastne vtedy, keď sa tak upokojil, povedal Bože, čo sa ja na teba hnevám? Čo sa ja na teba hnevám? Však ty za to môžeš, že som si zničil svojim životom, svojim cigaretami a tak ďalej, svoje zdravie. A tak vlastne pochopil, že ten kríž, ktorý dostal, ktorý bol veľmi ťažký, hovorí mu, vieš sme predstaviť, ako je ťažko si umyť hlavu, keď máš dieru v krku, aby si sa neutopil dvoma kvapkami vody. A vtedy vlastne naložil sa mu na plecia ten kríž, na ktorý najprv nadával, zúril, ale potom pochopil, že to je jeho cesta, cez ktorú môže posvedcovať druhých. Teda zmierenie s Bohom. My sa zmierujeme s Bohom v spovednici, ale môžeme mať na Boha aj nejaký hnev. Môžeme sa kvôli niečomu na Boha hnevať. Kvôli konkrétnej veci, ktorá nám nepasuje do našho života, my tam nechceme za ten svet a sme na Boha. Nie že nahnevaní, ale máme na ňa také ťažké srdce, že Bože, ja, ktorý som tu, v kostole každý deň, tak hádam by si mi mal trošku viac pomôcť, že by to bolo také jednoduchšie, také spokojnejšie, také už ako skoro v nebi. Ježiš nám slúbuje všelijaké veci, ale keď si prečítame všetky evanjelia, tak takýto slúb tam nikde nenájdeme. Tá radosť dokonalosti bude až v nebi. Čiže aký je môj vzťah s Bohom? Hnevám sa na ňom? Alebo je pre mňa najväčšou láskou. Druhý stupeň nášho zmierenia je zmierenie s ľuďmi. Starí misionári, ako nám to hovorili, jeden páter hovorili pri jednej kázni, tak teraz ma dobre počúvajte. Všetci ma veľmi dobre počúvajte. Dvíhali hlas, teda ľudia boli také, čo sa deje. Mne sa teraz hneď postavia tí, ktorí sa na niekoho hnevajú a ešte mu neodpustili. A boli aj také chvíle, že normálne tí ľudia vstali. A to je práve dôležité, že v misiách potrebujeme počuť jednu dôležitú vec, ktorá je tak bežná, ako to, že každý ráno vyjde slnko. Že my sa s ľuďmi môžeme pohádať. My si môžeme aj tak trošku sa do seba ťuknúť. V slabé chvíle vieme aj vynadať, vieme aj dvihnúť ten zvuk pridať. Vieme byť niekedy aj veľmi nepríjemný, dokonca k tým, ktorí máme najradšej na celom svete. A k tým ostatnými vieme byť slušný, lebo to sa patrí. Ale doma človek skladá svoje masky a je taký, aký je. Preto sa vás teda pýtam, máte nejakého hnevníka? Máte niekoho, komu ste neodpustili? Máte niekoho, kto vám nejako ublížil, aby si to tak pofúkujete vo svojom srdci a si aj poviete, s ním nechce mať už nič spoločné? Môže to byť otec, matka, súrodenec, môže to byť ten, ktorý sa priženil do rodiny, môže to byť vlastné dieťa, vnúčka, vnúk, alebo niekto z blízkosti, môže to byť sused. Môže to byť účastník dedického konania, môže to byť niekto, kto vám utrhol váš majetok a on by si ho vôbec nezaslúžil. A vy si poviete, ja som v práve. A hnevajte sa ďalej. Čo by povedal, že v misiách príde do kostola počas týždňa iba tých, ktorí naozaj chcú. A tak to bolo aj pri jedných misiách, kde sme mali možnosť tiež niečo počuť a prísť do takom súkromnom stretnutí. Mi hovorí jeden muž, páter, ja už sa nedokážem vymaniť z toho, čo som za tých 26 rokov vybudoval. A hovorí ten príbeh, otec mi dal majetok, teda ten funduš, nám to tak tam volali, čiže pozemok, jeden, druhý. A obidvaja bratia si postavili jeden dom, druhý dom. Však budeme mať rodiny, budeme sa navštevovať, budeme tu ako také miesto, kde sa budeme cítiť dobre, budeme tu držať spolu.
No ale potom prišlo to, že otec zomrel a oni sa nepohodli pri dedickom konaní. A čo urobili, bolo úžasne zarážajúce, že nastalo medzi nimi ticho. A potom jeden z nich medzi tie domy a celý ten pozemok nasadil tuje, ako na cintoríne. Aby som ho ani nevidel. Jeho ich manželky takisto, ich deti takisto, ich vnúčata takisto, tam sa nechodí. A pri misiách som to tiež tak povedal, vy, ktorí máte hnevníkov, tak potrebujete to dať do poriadku. Ten pán sa to tam hore na chore, toho druhého z nich nepoznám, ani tam vtedy nebol. A prišli sme o rok na obnovu. Čo si myslíte, čo sa stalo? Nič. Tu je pekne vyrastené, za tých 25 rokov tu malo aj 5 metrov. A nič, nikto nič nepílil, nikto sa s nimi nezmieril, nikto nič neurobil pre obnovu týchto rodín a vzťahov v nich. Človek, keď dlhodobo niekoho ako keby oddelí zo svojho života, môže sa kľudne stať, že už nebude schopný to dať do poriadku. Možno aj preto, že človek v takomto naozaj neprirodzenom stave svojho života stratí zdravý rozum. A jednoducho už nebude schopný sa zmieriť, lebo jednoducho on si povie, že takto to má byť. A to je vlastne to otroctvo jeho vnútra, že on nie je šťastný ani spokojný. Aj keby mu celý ten pozemok dali, tak by jednoducho už sa necúvol a zo svojej pýchyby teda sa nevrátil k smiereniu. Preto svätý Pavol hovorí, nech slnko nezapadá nad vašim hnevom, to znamená, a do večera sa treba zmieriť. To není vôbec žiadna taká ilúzia svätého Pavla, ale vie, o čom hovorí, pretože ten, kto sa nezmierí, kto sa urazí, kto sa zatvrdí, kto sa do svojho sveta schová a toho druhého, ako keby vymaže, duchovne zabije, jednoducho po istom čase už není schopný urobiť nič. Jeden nešťastný, druhý nešťastný. A práve preto je tak dôležité to, čo nám Ježiš hovorí, nie 7 ráz, ale 77 ráz, teda vždy. Teda zmierili sme sa s Bohom, Boh nám odpúšťa. Dúfam, že sa zmierime s tými, ktorí nám ublížili. Ale je tu ešte ďalšia vec, ktorá už sa potom odohráva v tom našom vnútri, v našom srdci, a to je zmierenie so sebou samým. Prijatie vlastnej hriešnosti. Človek počase zistí, tak retrospektívne, keď sa pozrie dozadu, že tie veľké hriechy proti láske blížnemu dokážu človeka prenasledovať celý život do takej miery, že stačí, že vidí žena, malé dievčatko na ceste a už rána v srdci práve preto, lebo ona takéto dieťa nechcela donosiť a dala ho zabiť. Prečo sa to v tom srdci stále tak rozrýva, keď sme už aj mnohokrát na spovedi toto povedali? Dostali sme rozrešenie. Aj povzbudenie od kňaza, už to nehovorte, vám sa to vždy ako keby vráti. To není už od Boha. Ale to je útok zlého ducha práve na chyby, ktoré človek urobil, aby človeka utrápil k smrti. Aby sa človek sám v sebe rýpal a nevedel si odpustiť, preto potrebujeme prijať to Božie milosrdenstvo, ktoré lieči naše hriechy. Takisto dokážeme byť poradení tými, ktorí sú nám najbližšie, najviac, ale aj my ich dokážeme poradiť najviac. Práve preto je dôležité, aby sme, kým máme ľudí okolo seba, tých našich a sú v našej rodine, naše blízkosti, staráme sa o nich, aby sme im prejavili čím viac lásky. Pretože nie zriedka človek skonštatuje, že keď odíde niekto z našich blízkych, tak si častokrát vyčítame práve tomu, že sme mu nevedeli tú lásku prejaviť.
hovorí istá pani, ktorá sa starala o svoju mamu. Zomrela naša mamička v noci, ale ešte skôr, ako išla spať, som jej tak tvrdo povedala, čo tak silno púšťaš ten televízor, nemôžeš to trošku stíšiť. Potom som išla spať, hovorí tá pani. To boli moje posledné slova človeku, ktorého som mala najradšej, svojej matke. Odpustenie na rovine od Boha medzi ľuďmi je dôležité, aby sme ho zažili aj sami po svojom srdci. Aby sme si odpustili vlastné zlyhania. Aby sme si odpustili práve to, čo nebolo dobré, čo nám ublížilo, alebo druhý. Zmierenie je naozaj to, čo pramení veľmi hlboko v Evangeliu. Pretože dnes v svet zmierenie vôbec nepozná. Pozrite sa na rôzne filmy. Neviem, či prečo robíšiel ten veľmi zvláštny film Rambo 3, kde jeden vojak dokáže zastreliť celú armádu protivníka. A bolo tam nejaké odpustenie? Celý film je postavený na základe pomsty. Pomsta, čiže jeden sa pomstí tomu, ten naspäť. A teda tá špirála sa krúti, až sa všetci nezničia. Preto Ježiš vstupuje do toho starozákonného oko za oko, zub za zub. Práve tým nie 7 ráz, ale 77 ráz odpusť. To je taká obrovská revolúcia, ktorú nepozná žiadne náboženstvo v podobe, a o to viac potvrdené práve Ježišom skrze milosrdenstvo, že je to niečo, čo je tak úžasne dôležité pre život človeka. My môžeme všeličo možné v duchovnom živote robiť, ale keď si budeme chovať toho hada na prsiach v tom zmysle, že neodpustím, tak jednoducho pokoj Boží do môjho srdca nepríde. Preto je to tak dôležitá téma a tá zajtrajšia na ňu bude nadväzovať, lebo Ježiš pozná človeka, Boží syn vstupuje do reality nášho sveta, stal sa človekom, obliekol si ľudské telo, chápe človeka vo všetkých svojich konkrétnostiach. A táto rada je síce veľmi ťažká, o to viac, keď sa dotkne niečoho, čo je v našom živote také vzácne. Spomínam si na, neviem, či by som to mal vôbec hovoriť, ale poviem. Môj brat, nebohý, išiel raz mamou na nákup a on nebol taký, že by chodil niekde na nákupy, alebo že by chodil takto. Tak išiel s mamou a mama mala kabelku. A okolo nich sa zrazu tak rozlehol taký zvláštny podivín. Máme vytrhol kabelku, že skoro spadla. A teda tá prirodzenosť tej situácie, to ako zareaguje človek, bol naozaj také, ako to býva. Brat sa rozbehol a začal bežať až do behu toho konkrétneho zlodeja a zmlátil ho tak, že skoro umrel. Človek by si povedal, že za zlo nech sa páči. To odpustenie je niečo, čo dnešný svet nepozná. Čo nevie celkom doceniť. Niekedy by sme povedali, že za zlo si zaslúhuje zlo. Máme tu isté inštitúcie, ktoré spravodlivosť by mali istým spôsobom chrániť. Ale človek dokáže už tak inštinktívne, ešte skôr, ako by sa nejako začal na niečím rozmýšľať, za zlo hneď dáva ďalšie zlo. Až keď precitneme do Božej blízkosti, pochopíme, že to odpustenie je síce ako keby taká slabosť, ale predsa len prináša pokoj tomu, ktorý je na rade. Prosme si, aby práve to zmierenie, teda taký liek na dobré vzťahy, či na tej úrovni vertikálnej, teda vo vzťahu Bohu, ale na tej úrovni horizontálnej, teda ten náš horizont, tý, ktorý máme pred sebou, alebo práve aj ten pokoj, aby sme mali v srdci, keď sa pozrieme na seba do zrkadla, aby
aby sme práve do tohto všetkého nechali vstúpiť Božiu milosť, aby sme boli vnútorne uzdravení z hriechov a ich následkov. Nech nám v tom naozaj mocne pomáha nekonečné Božie milosrdenstvo. Eucharistia, ktorú nám Tvoj Syn prikázal sláviť na svoju pamiatku, rozmnožila v nás lásku k Tebe a k blížnemu, skrze Krista nášho Pána. Pán s vami.